určite Robert Fico je výrazne väčšia škodná pre Slovensko ako Michal Šimečka. Na druhej strane nechcel by som, aby mafiána Fica tu vystriedal namyslený Šimečka, lebo aj tá namyslenosť alebo taká arogancia potom z toho plynúca môže mať opätovne nie práve blahé nejaké následky. Len krátke video, priatelia, pretože nemám veľa času, mám len hodinovú prestávku počas obeda. No opäť je to o Matovičovi a vysvetlenie pre tých, ktorí budú opäť písať, že vy ste posadnutí tým Matovičom, vy stále len o tom Matovičovi. No takto. To nie je posadnutosť, to je proste o tom, že aktuálne riešime to, čo aktuálne sa v tej politike deje. Kto má aktuálne vyjadrenia, kto má zaujímavé vyjadrenia, pretože sú aj politici, ktorí aktuálne sa vyjadrujú, ale nie sú to nejaké zaujímavé vyjadrenia, respektíve sú už nejaké staré a tak ďalej a nemá význam z nášho pohľadu o nich natáčať. Však vy sami, keď chcete, tak si natáčajte, každý si môže natáčať to, čo chce, ale my tiež stíhame len do určitej miery reagovať na veci, pretože deň má len 24 hodín a máme aj iné povinnosti. Takže krátko k tomu, že prečo zase o Matovičovi a prečo reagujem na toto. No, Matovič môže byť veľkým jazyčkom na váhach. Aj v najbližších rokoch, aj pri tých najbližších parlamentných voľbách, či už budú riadne alebo predčasné. Ale ešte predtým chcem povedať aj Igorovi Matovičovi k tej namyslenosti. No, nezdá sa vám, Igor, že aj vy ste trošku namyslení, pretože naozaj, keď poviete u Mimi Šramovej, keď poviete, že vy idete, že vy príjmete pozvanie do každého rozhovoru, kde vás pozvú, tak my sme vás tiež pozývali na rozhovor do Slobodného vysielača a na to neprišla ani len ľudská odpoveď, že ďakujem, neprosím, ďakujem, neprídem, ďakujem, nemám čas vtedy, alebo proste ďakujem, neprídem, lebo vy ste takí a takí bakaní. Žiadna odpoveď, to je arogancia, to je namyslenosť, podľa mňa. Takže na jednej strane hovoríte, že ten Šimečka je namyslený, ale nepozriete sa, nezametiete si pred vlastným. Že to len toľko, lebo podľa mňa namyslenosť je aj o tom, keď niečo sľúbim, že prídem všade a potom absolútne nereagujem. Ani na maily, ani na statusové komentáre a tak ďalej. Ja som to poslal aspoň na 50 miest, tú pozvánku pre vás. Odpoveď žiadna. To je namyslenosť. Podľa mňa. A chcem povedať, že prečo bude vlastne prečo bude Matovič veľmi dôležitým na miske váh, pretože tým prevrat 2027, čo prišiel s tými anketami a dal si to ako podmienku, že len za tej možnosti bude účasť vo vláde z jeho strany, tak hrozí naozaj to, že ani jedna strana nebude vedieť zostaviť vládu, ani tá Šimečková strana, lebo ten hlas sa napríklad môže nedostať do parlamentu, to je veľmi reálne. Takže ani s nimi nebude môcť. Aj demokrati sa môžu nedostať do parlamentu, respektíve keď sa aj dostanú, nemusí im to vôbec stačiť. Vôbec im to nemusí stačiť bez Matoviča. A Matovič povedal, že nepôjde. A oni nepristúpia na tie jeho podmienky, čo vyšli alebo výjdu z tej ankety. To znamená, že Matovič o tom rozhodne. Smer rovnako nebude vedieť vytvoriť vládu. Lebo Hlas tam nebude, SNS tam nebude, s Republikou to nebude stačiť, Oľano s nimi nepôjde, teda Slovensko, Matovičovo hnutie. Takže čo teraz? Hrozí naozaj, že sa stane to vďaka Matovičovi a preto bude Matovič ten dôležitý lakmusový papierik, pretože on tým, že si dal teraz tú podmienku, nebude sa vedieť možno vytvoriť žiadna vláda. A preto sa možno stane presne to, čo predpokladal Harabín. A doktor Harabín o sebe tvrdí, že on vždy má pravdu, tak tu sa to môže potvrdiť. Pretože Harabín sa vyjadril, že Smer nakoniec pôjde do vlády so Šimečkom. Alebo teda Šimečka pôjde do vlády so Smerom. Teda PSK pôjde do vlády so Smerom. Že nakoniec to bude takto. Pretože oni, keď nebudú vedieť ani z jednej strany, ani z druhej strany nič vytvoriť, tak hrozí, že budú musieť v záujme nejakej stability, opäť sa vytvorí nejaký narratív, že je to v záujme stability alebo hrádza proti extrémizmu, neviem, čo sa vytvorí. Hrádza proti nestabilite sa možno vytvorí a povedia si, že aby nemuseli byť ďalšie predčasné voľby, tak to je jediné možné riešenie a bude to stabilná vláda z hľadiska počtov. Keď to bude prvý najsilnejší a druhý najsilnejší a všetci ostatní budú tým pánom v opozícii a oni sa nejakým spôsobom dohodnú.
Naozaj toto hrozí vďaka Matovičovi, takže Matovič môže vďaka svojej tvrdohlavosti a čiastočne aj namyslenosti vytvoriť vládu Smeru s progresívnym Slovenskom. Hoci keď sa to hovoril Harabin, tak mne sa to zdalo veľmi nepravdepodobné a sa mi to zdalo ako fantasmagória, ale keď to čítam ďalej túto politickú situáciu, tak sa mi to zdá čoraz ďalej pravdepodobnejšie. Oni samozrejme teraz budú vyhlasovať, že oni nie, ale potom, keď nebude iná možnosť, tak oni to dajú spolu. Veď podobná situácia bola v Českej republike, ak si pamätáte. Tam veľkí nepriatelia ODS a ČSSD vytvorili tú veľkú koalíciu, pretože nebolo inak nejak možné a urobili tú veľkú dohodu. Takže len toľko a Matovič nech príliš nerozpráva o tej namyslenosti, lebo on tiež mohol aspoň dať vedieť. To je taká ľudskosť, dať aspoň vedieť.